Zdarec ľudia, zdravím vás z tomu ďalšieho dielu z hry Minecraft. Ideme zase na single player a ukážeme si, jak tak Floating Island test. Hral som všetky mapy za kamerou, takže zdá sa mi, že áno. Znovu zrodiť, počkaj, musíme počkať, lebo toto vždycky lagne. Áno, máme tu jablko, sedeničku, už zasedím. A zdá sa mi, že na jednom ostrove, áno tam, vybuchol creeper. Toto nevybuchol creeper. Počkajte, nemám lak, puste. Takže vybuchol creeper, no tak mám kúsok zničenú mapu. A ja nechcem, aby tu buchali creepery. Takže toto je také ťažšie zrobiť, lebo oni sa tu spawnujú. Oni tam majú spawner, ale ok, môžeš buchnúť. Buchni, buchni, buchni! Kokos, nechce buchnúť. A mne nechce skončiť lak, takže sa odpojíme. Keď chcem, aby mi čo najrychlejšie skončil lak, no tak sa odpojím. Je to ľahšie, zabere to menej času, ale musím niečo zrobiť, lebo sa bojím. Takže, tu je zombie, ale to mám lak. Takže v pohode. A tu je Enderman. A to mám lak, takže v pohode. Zombie, lak, v pohode. Spawnerin tu nevidím. Mám side lak, ale mi moc nevadí. Áno, ne. Jo, v pohode. Začína noc, no tak my si necháme rovno, takže som taký strachopút. Tu máme nejaké tie bulky hliny, no tak to tu nejak. Zrobím takú cestičku, môžem nejak chodiť. To mi moc netreba, takže tak. Ale oni tu musia mať spawner, ne? Či ne? Pretože ich tu je moc veľa na to, že mám obťažnú znormal. No ale zase je tu veľa železa, to sa mi páči. Dobre, vytvorím mapu. Dávam tejto mape like. Ale jak počítam, všetky mapy sú tvorené s World Editom. Pretože takúto mapu nezrobíte len tak. To sú diamanty? Ne. Pretože jak začnete na multiplayeri vám dajú opečko, pokiaľ ste vytvorili server, a toto je server vlastne na multi. Tam sú tie diamanty, čo som zmieňoval, že som videl. A som zmieňoval aj to, že mám lák. Čiže tak, au. Tak. Zasadíme sedeničku. Ja som asi ešte vám nehovoril, pokiaľ áno, sorry. Som vám nehovoril, že neviem hrať skybloky. Takže pardon, a ideme zatiaľ na tú našu mapu, ktorú hrám za kamerou. Toto není tá mapa, toto je len tak for fun. Tá mapa, ktorú hrám za kamerou, je toto. Toto je vlastne skyblock. To je vlastne takto. Preto tomu hovorím skyblock, lebo to je podobne ako skyblock. Lenže skyblock to není. Je to zväčšenina. Je to vlastne väčšiny skyblock. Tak tomu hovorím skyblock. Ale sakra nekrumpom. Ale vlastne, tak môžete vidieť, je to skyblock, ale je to väčší. To som hovoril. Takže to vám nevadí. Podľa mňa. No ale vám to vadí 100%. Čiže tak, máme chlebičky. Takže si tu sa nám pečie železo. Vlastne tavy. Máme ďalšie 4 a teba si vezmem. Teba tam nechám, teba vezmem. V pohode a ja si nastavím ľahkú, počkajte, ľahkú, aby ja si dám kúsok tišie, lebo vy to počujete asi dosť dobre. Počkajte, ale prešery mám na veľkom. Prešery. Nepriateľia. Hráči, prostredie 25.
Hráčovské tvory nepotrebujem a bloky dám 25. Ne, bloky vlastně nepotřebuji. Nepotřebujem bloky. Takže dáme na 25. Takto. Takže vychoď tam. Já si vlastně jenom pokilujem. Aspoň jedného. Vidíte, nepočujem ich, jak do nich buchám. To je to, nepriatelia. Vlastne aj hráči sú niekedy vašimi nepriateľmi. Takže preto. Pokiaľ bucháte vy do nich, nepočujete. Pokiaľ buchnú oni do vás, počujete to a dosť dobre. Použijem krumpač na dvakrát. Takže ty a teraz ty. Ty a ty. A jeden dole. A teraz vieš aj ty. Šup, šup. Áno, a šup pomláka. Takže teraz ty a ty. A ty. Dobre. A malo by mi prísť tu na meso, ale ešte som dať nechce. Takže 50, neminiem, takže miniem, tam by som dal dvakrát. Miniem 10. Jo, dobré, teraz takto, takže teraz takto dvakrát, takže 4 a 4, takže takto, teraz tak. Tak, nasypník, dobré, pohoda. Tam vám dám nasypník, pokiaľ by mi to šlo. No tam je turčia. Je tam aj pigment. Teraz vlastne nemôžem kilovať, ale ho dám ešte aj sem. Lebo ja to budem chodiť vyberať. Keďže sa to tam nahrnie, tak toho proste vyberám a budem mať veci. Takže tak dajem, toto vyhodím, to nepotrebujem. Tu sa najem. Počkaj, si zoberám meč, keď som tu. Počkaj, tu nahore. Hore. Takto jedno. Takto. Zoberáme pigmentu, poďte sem. Si dám kúsok tých nepriateľov. To je až moc na vás. Tak dáme 30, lebo ich chcem počuť. Ale ich tam nevidím, takže im tam dám turčku. Oni sa budú spawnovať, pokiaľ dobre viem, aj keď tam je turčia. Ale tú turčku chcem dať len sem, aby som buchol do nich. Aby tam išli. Toto je také menšie expovanie. A ja idem kúsok ďalej. Takže tak, ja ich zabijem. A pozrite, ono to tu napadá. A mám to. Ale padajú tam presne tie veci, ktoré by tam padať mali. Ešte padám sem, aby som si mohol brať veci. Takže vidíte, je to také výhodné. Aspoň pre mňa. Tie veci idú tam do tých tam a zatiaľ idem vyrobiť ďalšie dve čestky. Takže takto. Takto. Tu je 3. Takto. Takto. Ja mi robiť ďalšie dve čestky, aby som ich dal tu na dole. A proste dám tu dole. A to sa bude dávať do nich tie veci. Už ich tu dáva. Vidíte, už ich tu dáva. Takže preto. A ja len prídem. Vlastne tu na toto odkopem. Tu prídem a mám tie veci. Takže je to výhodné pre všetkých. Pre všetky strany. Pre tú dobrú aj pre tú zlú. Aj keď neviem, čo je tá zlá. Má to vlastne len svoje výhody. Môžete to použiť, nepanten. Proste není to len moje, je to z všetkých, ktorí ma pozeráte, odoberáte. Dúfam, že sa tí odoberáteľe časom nahrnú. Nechcem byť len tak v kútku sedieť a čakať, dokiaľ niekto tam pôjde. Takže vážne dúfam a pevne verím, že sa niekto prihlási na môj odber. No na odber, viete. Čo ja tu nemôžem dať? To nevadí.
Teď to vyřeším takto. Tak. Nevadí, půjdem tak. Au. No, to tiež buchnem cez stěnu. Spokojný. Tak to, shit. Je to maličký. Fuj, pardon, jsem si grgol. Ospravedlňujem se. Takto, můžeme jíst. Takže pohoda. Ale au, tu mám sled. Nebo zoberám ještě jeden sled. Nechcem ich zobrať, no tak zoberám takto. Takto. Potreboval by som hlavu, ktorú som nešťastnou náhodou zabarikádoval, teraz ju nemám, ale bodla by mi, keďže kamen tu není nekonečno, že by mi strašne bodla, ale ja jak nejaký blb musím prísť a zničiť tú hlavu. Zničil som ju vlastne tak, že som tam dal kocku. Okolo tých pigmenov musím vlastne opatrne. Tak, jedla mám zatiaľ veľa, ale ešte tu na ňo zbieram. Ešte tu. Ešte aj tu. Aj tu dám, zasadím. Čekvicu mi netreba. Čekvicu budem potrebovať až vtedy, pokiaľ budem mať dvakrát, nebo jedem už tu hore, dvakrát snehovú hovadinu. Tu, alebo lomitko, ne lomitko, no proste, alebo by som mal 8 snehových gúľ. Takže tak, to si vykraftím. A ideme zabíjať. Sakra. Ty malý. Takže cez stenu, hej, okej. Tak budem aj ja cez stenu. Nejdem tu kus ďalej. Oni môžu asi jeden blok, ale ja toto rozšírim ešte jeden. Ja ich môžem, oni mňa ne. Aspoň dúfam, že nemôžu. A ja ich hej. Idem tak. Tu. Tam je maličký, on je mŕtvý. Aj môj meč. Ako môj meč není mŕtvý, ale už není. No však chápete to, dúfam. Takto. Sakra, tu mám blok. Tu to ešte odkopem. Ináč som vám zabudol povedať, že som robil veľa vecí za kamerou, lebo som vás nechcel otravovať tým, že by som vám proste hneď na začiatku nudil. Tak som robil ešte jeden svet. Ten tam je for fun, jak ste videli. No tu nám mám na tie, no, ja som vlastne nenatáčal za kamerou, ale ja som vlastne najprv natáčal Bandicamom, ale po nejakých 2 dňoch sa mi to proste nechcelo dať na YouTube. Tak som sa naštval na Bandicam a vymazal som ho. A nejakou nešťastnou náhodou som vymazal aj tie videá. No však chápete, keď vymažete Bandicam, vymažete automaticky videá. Čakajte, len sa kúknem, či by mi to... Či mi to nebude vadiť, ale idem preč, lebo sa bojím tých malých. Či to tak urobím o jedno. Tu tak, môžem chodiť. Pozriem si zatiaľ, čo mám v česte. No, mám tu zatiaľ málo vecí. No a však tie veci sa s postupom času nejak nahrnú. Oni všetci chodia na seba, takže mám menšiu výhodu. Ja to posuniem takto. Mi to nevadí, ale som práve na to nechám v rohu. Dúfam, že vám nevadí. Dúfam, že vám to veľmi nelaguje. Normálne, keď nenatáčam, tak nahrávam na dosť veľa FPS. Takže... Tak, tu mám ešte zombie. Tu mám ešte ich. Zatiaľ mi to nelaguje, jak tak pozerám. No, ako nezačalo mi to ešte lagovať, keď som natáčal Bandicamom. Takže tu nemáme samé meče, ale žiadne eingoty. Takže buď, abo buď. Nechcem zomreť. Nechcem zabiť toho malého.
Zomri, jupi. Pozrieme si, čo nám padlo z neho. Tak ako samé meče. A asi aj tu zrobím potom sleby. Že tu dáme takto. Že tu už slab máme, takže nám stačí iba tu. OK, ešte. Ale ešte zrobím nejaké. A mám. Zoberáme si 6. Aby to vyzeralo tak, že som si ich spravil sám. Potrebujem dať ešte sem slep a sem, aby to tak tu vyzeralo, ešte sem dám. Že nejdete, prebehnete, obehnete. Dám aj sem, nech ma to tu nebrní, tento roh. Dám sem. Toto zrobím so slabou a ne so schodou. Ináč áno, občas mi to sekne. Dúfam, že vám to veľmi nevadí. Keď áno, stačí napísať. Keď nie, budem rád. Dúfam, že sa vám videá páčia. No a mne sa páči natáčať pre vás. Dúfam, že vám sa bude veľmi dobre dávať odbery, lajky a to je všetko. Ešte natáčať budem, toto nie je koniec prvého dielu. Prvý diel chcem dať taký kúsok dlhší, aby ste to mali kúsok také viac záživnejšie. Chápete ma, dúfam. Takže ja to tu robím ešte tak, také schody provizorné. Takto, ale potrebujem slep, takže si požičam slep. Dám ho sem a budem chodiť takto. Ale ja potrebujem toto. Tak. Tak. Čo je tu? Tú trávu. Rozkopať. A. Dobre. Je tak. Ja neviem vôbec koľko natáčam. Nechcem sa ani pozerať. Chcem natočiť kúsok dlhšie, jak som vám hovoril. Aby ste to mali záživnejšie. To som tiež hovoril, dúfam. Takže potrebujem ešte slabý. No, ten Steve. No vlastne ja. Mám strašne dlhú ruku. To zrobili. Ako, dávam like Minecraftu, ale nejaké vecičky tu nie sú veľmi spravené. Napríklad, ja by som to spravil tak, že by som urobil tomu Stevemu kúsok menšiu ruku, lebo tá ruka je nezvyčajná. Kto z vás natiahne, dajte si tomu, že máte pod sebou bloky. Ktorý z vás, teraz vážne ruku na srdce, ktorý z vás by natiahol svoju ruku aspoň takých 5 blokov. Zoberiem všetky, tu nechám jednu. A najvážne, ktorý z vás by dosiahol 5 blokov, keby ste mali pred sebou bloky. Ja nie, takže ja neviem, čo a jak. Takže sa vás vážne pýtam. Ktorý z vás like? Ktorý z vás nie? Koment. Alebo dislike. A dislajky potešia. Aspoň mňa. Vás možno ne mňa, hej. A tu mám blok. Chcem ísť pražom. Ale oni ma hneď zašutia dole. No tak idem. 3, 2, 1. Tak asi ne. No nevadí. Nám to netreba. Ešte tu na. Tu máme žemličku. Tu máme torčku, ktorá nám zavadzia. Tak ju presuniem sem a toto by stačilo zatiaľ. Ja si myslím, že by to stačilo aj na ten prvý diel z tohto Minecraftu, takého väčšieho skybloku. Takže lúči sa s vami Kústom a potom pri ďalšom dieli. Majte sa veľmi dobre a prajem vám pekný deň. Sladký jak tento chleb.